Vzácnym hosťom na stavbe nášho nového štadióna je Matúš Bero. Matúš, ako dlho si tu nebol? Tak nebol som tu prakticky od toho nášho posledného spoločného videa, keďže hrávam v Holandsku a je mi naozaj ťažké sa dostať domov, ale môžem povedať, že som veľmi hrdý a šťastný za to, ako sa ten štadión posunul a stále to, mi to dáva takú nádej, že naozaj tu ten štadión bude a čo skoro by sa tu mohlo aj hrať. Ako sa ti tu páči, čo je na tom také, čo ťa najviac zaujalo, alebo aký je ten pocit už, dá sa povedať, v tomto čiastočnom kotli stať? Tak je to skvelé, predsa len stále sa môžem pozrieť aj tú našu starú tribúnu, na ktorej sme získali dva tituly a keď človek vidí po tých rokoch, že tu rastie niečo nové a je to naozaj krásne. Ja som za to vďačný, pretože není to ten typický štadión, ktorý proste je to taká skladačka, ale naozaj sa tu stáva niečo veľké a niečo krásne a aj s tým výhľadom na hrad myslím si, že ten štadión bude mať svoju krásu a verím, že prinesie aj veľa športových krásnych podujatí. Opäť si sa prešiel tým vnútrom, tá stavba zase teraz sa posunula, sú tu tribúny za bránami. Ten pohľad z vrchu, aký je? Je asi trošku iný ako z tej našej starúčkej tribúny, klasickej. Je iný a myslím si, že teraz budú tí chalani viac pro drobnohľadom, pretože bude na nich lepšie vidno a viac si môžu fanúšikovia analyzovať, takže chalani budú pod tlakom a verím, že jedného dňa ja, keď by som sa jedného dňa vrátil. Ty si štadióny prešiel, veľa štadiónov. Asi nebudeme hodnotiť veľkosť, pretože to, čo bolo v Turecku, tak to je niečo extrémne voči nám, ale keď to máš nejak porovnať, zaradiť to tým umiestnením alebo tým, čo sa tu črtá, že ako sa ti to páči a dá sa to porovnať s tou Európou? Treba povedať v prvom rade, že Trenčín takisto nepotrebuje taký obrovský štadión, pretože ten záujem o futbal nie je v takom množstve, ako bol v Turecku. Takisto aj ten počet obyvateľstva, ako je v Turecku a to, jak tým oni žijú, je úplne iné. A viem to porovnať s veľa štadiónmi a ako som už povedal, som hrdý na to, čo tu rastie a určite to bude jeden z krásnych európskych štadiónov a myslím si, že je jeden aj z najkrajších na Slovensku. Naposledy, keď sme sa bavili, si nám predstavil nejaký ten svoj plán, kedy a ako sa vrátiť. Čiže stále to platí, rozhodnutie nezmenené? Tak ako som povedal, ako aj vždy poviem, ja som hrdý Trenčan a verím, že jedného dňa sa sem vrátim a budem tu môcť ešte nejaké zápasy odohrať.